V nedeľu 18. februára odohrali muži basketbalového klubu domáci zápas. Z uzárení privítali Žarčania celok BC Prievidza B. BKM Škapa Triotižia nad Hronom boli pred zápasom suverénnym lídrom prvej ligy s bilanciou 10 zápasov, 10 výhier. Bečko extraligovej Prievidze bolo na 4. mieste s bilanciou 11 zápasov, z toho 6 výhier a 5 prehier. Na zápas opäť prišli aj ultrafans z hokejového klubu a tak bola počas celého zápasu správna búrlivá atmosféra. Prvá štvrtina bola vyrovnaná, najprv viedla Prievidza, potom Žiar. Napokon prvú časť vyhral Žiar o bod 23-22. V druhej časti si najprv domáci vytvorili niekoľko bodový náskok, ale za stavu 36-36 bolo opäť vyrovnané. Potom si však domáci muži predsa len vybudovali niekoľko bodový náskok. Druhú štvrtinu vyhrali Žiarčania o 10 bodov 26-16 a pred veľkou prestávkou viedli o 11 bodov 49-38. Nič tak ešte nebolo rozhodnuté, Prievidza bola stále v hre. Potom Žiar odskočil až na rozdiel 19 bodov 59-40, ale o niečo neskôr to bolo zas len o 10, 60-50. Tretiu štvrtinu vyhrali hostia z Prievidze 22-18, ale pred poslednou časťou viedol stále Žiar o 7 bodov 67-60. Štvrtú časť vyhral Žiar 21-18 a celkovo zápas o 10 bodov 88-78. Aj po nedeľnom zápase sú tak BKM Škapa Triotižia nad Hronom jediným nezdolaným celkom v prvej basketbalovej lige. Najviac bodov za domácich dali Tončík 15, Pažický 14 a Krajčovič 13.